to riziko môže priniesť úspech. Samozrejme, musí riskovať. Musí riskovať, Peťo riskuje a bez hľadu, ako to dopadne. Výborné, Peter, lepšie to nemohol urobiť. Kilometr pred cieľom a náskok je veľmi snubný. Tak... Peter, poď ešte, zdvihni to ešte, zdvihni to, poď Peťo. Dá sa tomu veriť, že to Peter Sagan udrží do konca. Ešte 800 metrov, Peter, poď ešte. Peter Sagan zdvihni to, poď. Zo všetkých síl a rysuje sa historický úspech pre slovenskú cyklistiku. Nechceme to samozrejme zakriknúť, ale ten náskok je veľmi nádejný. Ešte tu bude dlhé, 800 metrov je strašne veľa. Ale náskok je dobrý. Ale trpia všetci, Peter, poď ešte. Peter Sagan na to záverečné stúpanie na Governor Street. Peter, poď ešte. Ukazuje to, že na Tour de France nenadarmo bol tak často v únikoch, teraz práve tieto svoje dispozície preukazuje v pravý moment a ide za zlatým úspechom. Kde sú Španieli? Peter Sagan a jeho veľký boj o zlatú medailu. Náskok je stále veľmi nádejný, ale Peter Sagan má. Ten náskok zdá sa dostatočný. Peter, poď ešte. Záverečné metre pre Petra Sagana a zlatá medaila je veľmi blízko pre Slovensko. Koľko máme ešte dojazd? Ešte 300 metrov. 300 Posledných metrov, 300 metrov. Peťo, Peter Sagan a jeho boj o zlatú medailu vrcholí a vyzerá, že bude úspešný. Peťo, je to kúsok. Tak to je doslova vyšpíkanie sa do posledného kúska v závere, ale Peter Sagan to už vydrží. A jeho úsilie a riske bude korunovaný úspechom. Peťo, poď! Peťo, ešte poď! Posledné metre pre Petra Sagana a 50 metrov, Slovensko má majstra sveta. Už to môže povedať. Peter Sagan je majstrom sveta. Peťo, máš to! Obrovský úspech. Korunováča, konečne to Petrovi vyšlo. Prišlo to, máme majstra sveta. Peťo, je to doma. Radujme sa. Raz to muselo prísť. Neskutočné. Zobral to do svojich rúk, tá réžia bola jednoznačná.